Nazdar priatelia. Dnes som bol fotiť s Veronikou, bolo to super, veľmi sa mi to páčilo. Bol som tak zabratý do rozhovoru a do fotenia, že som neurobil žiadne video, nič. Takže takýto reportík vám bude musieť stačiť. Neskôr tu pridám fotky, keď budú upravené. A to je na dneska úplne všetko. Taká pokojná, kľudná, kreatívna sobota, no čo vám poviem. Majte sa krásne a čaute. Nazdar priatelia, dnes je taký pokojný deň, taká pokojná nedeľa, zvláštna tým, že nechodíme po babkách a detkách, ale sme doma kvôli, teda náš syn je doma kvôli karanténe. Ja som stihol ísť akurát na jednu kavičku s Vladenkou a to ma privedlo ku zaujímavému záveru, dnešný rozhovor s ňou, že ako vidím, že ako každý z nás sa snaží niekam sa dostať, niečo vytvoriť, niečo dokázať. A tak vám chcem všetkým takto v nedeľu popriať. Nech sa vám to podarí. Držte sa a čaute.